Milí poslucháči podcastu Točto, vítajte pri druhej časti, v ktorej by som vám chcel predstaviť Martina Šimona Šafaříka, alebo teda Šimona Martina Šafaříka. Neviem presne, ako ťa osloviť. Skôr ťa oslovujem ahoj pane, keď sa stretneme. Tak to skús trošku osvetliť, prosím. Áno, je to pravda. Pozdrav, ahoj pane, k tebe neodmysliteľne patrí pre mňa. A skôr by som asi povedal Šimona Martina Šafaříka. Šimon je prvé, krstné meno, Martin je druhé. Rodičia sa nevedeli úplne nejako asi dohodnúť, že ako by to malo byť. A aby boli všetci spokojní, tak mi preventívne dali obidve mená, takže Šimon Martin. Ale až tak si na to nepotrpím, aj Šimon, aj Martin kľudne môže byť. Super. My v tomto podcaste v podstate predstavujeme zaujímavých hostí, ktorých možno poznáte z okolia, ale ani netušíte, na čom pracujú alebo aký život žijú. No a ty si sa mi zdal byť taká dobrá figurka, ktorá by mohla zapadnúť do mozaiky týchto našich podcastov. A tak som sa chcel teda opýtať, kto si. Tak sa skús trošku predstaviť našim poslucháčom. V skratke by som asi povedal, že som teda tu z Banskej Štiavnice. Tu v Banskej Štiavnice som sa narodil, aj som tu vyrastal, aj tu žijem. A medzičasom som si urobil také malé medzipristátie v Trnave, kde som žil nejakých 7-8 rokov a chodil som tam aj na strednú školu. Potom som býval niekoľko mesiacov vo Viedni a pri Viedni v Klosterneuburgu a potom som sa vrátil zase sem do Štiavnice. Aj keď najprv som chcel ísť ďalej do zahraničia a vravel som si, že určite sa sem nevrátim, že určite tu nechcem žiť, že ma viacej láka proste žiť niekde vo svete, pocestovať trošku, ale jednoducho som sa rozhodol, že sa určite vrátim nakoniec sem do Štiavnice a že budem cestovať nejako popri tom a celkom sa to vďaka Bohu aj podarilo a som veľmi rád, že sa nám podarilo spraviť a odtiaľ sa aj s tebou poznáme. A dá sa povedať rozprávku, ako baník zlatu prišiel. To som sa práve chcel opýtať, že či to bolo prvá vec, pri ktorej sme sa stretli a spoznali. Točil sa tu vlastne amatérsky celovečerný film, ako baník zlatu prišiel a ty si tam hral ústrednú postavu. Ja si myslím, že sme sa stretli aj predtým a určite sme sa nejako ako registrovali, ale asi sme neprišli nejako extra do kontaktu, takže viac menej to asi beriem, že od toho filmu sa nejak tak viacej poznáme a za to som veľmi rád, aj sme ti vďační, že si bol toho celého súčasťou. Takže keby ste si chceli pozrieť, milí priatelia, taký amatérsky, ale celkom milý film ako Baník k zlatu prišiel, tak nájdete ho aj na YouTube. Pod tým názvom, ktorý sme povedali vlastne, ako baník k zlatu prišiel. Takže ty sa v podstate zaoberáš teraz v dnešnej dobe rodným domom Deža Hoffmana. Skús nám trošku priblížiť, ako vznikla vôbec myšlienka zriadiť takýto dom, aké úskalia ste museli prekonávať a čo vlastne za tým všetkým stálo. Ako si povedal, tak k tomu môjmu predstaveniu sa patrí určite aj teda rodný dom Deža Hoffmana. To je teda taký projekt, ktorému sa venujem už dosť veľa rokov. Je to taká hlavná náplň môjho každodenného života, dá sa povedať. Popri tom aj mám ešte inú prácu, ktorej sa venujem, ale toto ma v podstate najviac nejako zamestnáva a venujem tomu najviac času. A robím to preto, lebo už pred rokmi, v podstate začalo sa to tak, že som tu pomáhal môjmu bratovi Michalovi, ktorý je starší o zanedbateľných 12 rokov. A keď som mal ja asi, 8 rokov zhruba, tak som mu tu chodieval pomáhať. A mám aj takú peknú fotku, potom ti ju ukážem, kde tu kúsok od nás, ako sedíme, s lopatou kopkám popri ňom. Teraz už mám 28 rokov, takže dá sa povedať, že sa tomu venujem 20 rokov viac menej. Ale takú hlavnú časť tohto celého projektu, alebo toho, čo tu aj ty môžeš dneska, Marian, vidieť, sa podarilo v podstate spraviť od roku 2017 doteraz. Čiže od roku 2017 sa pustili do toho intenzívnejšie. Áno, čiže ja by som to rátal samozrejme od toho roku 2017, že sa tomu venujem. Jasné. Takže ono
aj niekoľko rokov predtým sa už vlastne kopkalo, niečo upravovalo, skúšalo, že čo by z toho mohlo byť, hej? Áno, v podstate tie prvé práce, čo sme robili a ktoré zaštítil hlavne teda môj brat a realizoval môj brat Michal, ahoj Michal, týmto ťa pozdravujem, tak slúžili hlavne k tomu, aby tento dom vlastne nespadol, aby sa ho podarilo zachovať, pretože žiaľ už predtým, ako sme sa pustili do tej rekonštrukcie, tak sa časť domu zrútila. Bolo to vlastne hospodárske krídlo, ktoré je za domom a v súčasnosti sa nám podarilo obnoviť časť jeho obvodových múrov, aby aspoň v náznakoch bolo jasné alebo zjavné, že kde sa to nachádzalo. Celá tá myšlienka zriadiť nejaký rodný dom Deža Hoffmana sa vlastne vyvíjala postupne, že vôbec to nebolo tak, že by sme úplne od začiatku na 100% v tom mali jasno, že čo tu vlastne chceme robiť, ale postupom času, ako sme tu pracovali a obnovovali ten rodný dom, pretože on bol vlastne vo veľmi zlom stave, bola to totálna ruina, tak postupne prichádzali rôzne nápady, rôzne inšpirácie, ale predsa len v jednej veci sme mali od začiatku jasno a to bolo to, že keď sme zistili, že kto to bol Dežo Hoffman a čo všetko dosiahol, a že sa kamošil s Hemingwayom, fotil Beatles a tak ďalej, tak nám bolo jasné, že proste tento dom musíme ukázať svetu, že ho musíme sprístupniť pre verejnosť. Pretože prvotná myšlienka bola taká, že tu bude brat bývať. Takže najprv to bolo tak, že to mal byť dom vlastne na bývanie. Áno. A pre neho. A keby to tak dopadlo, tak by z múzea Deža Hoffmana nebolo nič. Dobre. Skúsme povedať tým, ktorí o dome nevedia nič, kde sa vlastne nachádza. My sme nepovedali, že sa nachádza v Banskej Štiavnici. To berieme trošku samozrejme, ako takú samozrejmosť. Toto je určite veľmi dobré povedať, že vlastne dom Deža Hoffmana nájdete v úplnom centre Banskej Štiavnice. Nachádza sa nad námestím Svätej Trojice. Je viditeľný aj od morového stĺpu, ktorý je vlastne úplne v centre mesta. Takže dá sa povedať, že sme tak trošku súčasťou hlavného námestia a celkovo aj tá poloha rodného domu je fantastická v tom, že za 2 minúty si pešo na hlavnom námestí a za 5-7 minút si pri najbližšom tajchu, ako sa tu u nás v Štiavnici hovorí, alebo pri, dá sa povedať, jazere alebo takej nádrži vodnej, kde sa dá napríklad aj kúpať alebo v zime korčulovať. A takýchto nádrží, takýchto tajchov je tu nad nami, sú tu 3, teoreticky 4 dá sa povedať, ak rátam veľkú vodárenskú, malú vodárenskú, blízkom okolí. Červenú studňu Ottergrund. Malé vedecké okienko, tajch je umelohmotne vytvorená vodná nádrž človekom a používal sa pri pohone strojov, banských strojov pri banskej činnosti. Tak. Ale na toto sú odborníci zase iní, týmto pozdravujem Michala Červeňa. tak, toho si pozveme inokedy. Dobre, aké výzvy si musel prekonávať pri obnove a prevádzkovaní tohto domu? Tak tieto výzvy samozrejme súviseli aj s mojím vekom, keďže aj v roku 2017 som nebol úplne nejaký najstarší, najskúsenejší, keďže teraz mám 28 rokov, tak to súviselo jednoducho s tým, že samozrejme bolo treba prekonať nejaké finančné výzvy, bolo treba sa vôbec naučiť, ako treba pristupovať k takejto pamiatke, lebo treba povedať, že dom Deža Hoffmana je teda národná kultúrna pamiatka, že to nie je úplne nejaký hociaký obyčajný domček, aj keď niekedy si aj naši návštevníci myslia, že však tu v Štiavnici je každý dom pamiatka. Ale nie je to úplne pravda, aj keď ich tu je samozrejme obrovské množstvo. No, takže tieto výzvy súviseli s tým, že bolo treba sa naučiť, čo, ako treba spraviť, ako sa takéto domy obnovujú, naučiť sa veľa teda o Dežovi Hoffmanovi, naučiť sa o tých jeho fotografiách, pozbierať rôzne kontakty, či už od ľudí, ktorí tu bývali v tomto dome, od ktorých sme zisťovali, ako to tu vyzeralo, aby sme to vedeli nejako čo najvernejšie zrekonštruovať. Taktiež sme sa zoznamovali s rôznymi ľuďmi, ktorí spolupracovali priamo s Dežom Hoffmanom alebo s jeho rodinou, aby sme mali nejaké čo možno najvernejšie informácie. Takže povedal by som, že to nebola len nejaká taká rekonštrukcia, ale že to bol dosť taký komplexný projekt alebo taká komplexná práca, na ktorej samozrejme ešte pokračujeme, pretože ešte to nebolo dokončené.
Ale rozmýšľal som nedávno, že či sa to vôbec niekedy dostane do takého stavu, kedy si budem môcť povedať, že to je dokončené. Možno, že ani nie, pretože človek chce stále veci zlepšovať, takže možno, že na tom budeme proste stále pracovať. No a pracuje sa aj v tejto chvíli, ak ste mohli počuť pred chvíľou nejaké ruchy, tak to sú pracovníci, ktorí aj v tejto chvíli pracujú na dome Deža Hoffmana. Výborne. A čo takí návštevníci v podstate môžu sem prísť ako do múzea, že navštívia dom, môžu si pozrieť nejakú izbu s jeho fotkami, alebo čo tu vlastne uvidia, čo tu môžu nájsť návštevníci? Áno, je to presne tak, ako hovoríš, že a toto je vlastne aj taká zaujímavosť domu Deža Hoffmana, že je otvorený pre verejnosť a návštevníci nás môžu navštíviť. Máme normálne otváracie hodiny, kedy nás môžu prísť pozrieť a môžu tu vidieť rôzne zaujímavé, také unikátne fotografie tohto významného fotografa a môžu vidieť rôzne artefakty, ktoré sme tu našli. Môžu si pozrieť dom ako taký, môžu si pozrieť štôlňu napríklad. A ono je to také zaujímavé, že keď nás niekto aj navštíví, kto tu napríklad nikdy nebol a príde prvýkrát, alebo napríklad aj niekto, kto vôbec netuší o Dežovi Hoffmanovi, lebo samozrejme takých návštevníkov k nám chodí veľmi veľa tiež a idú napríklad len okolo domu, všimnú si domček, všimnú si otvorené dvere, všimnú si, že tam vnútri niečo je, tak sa prídu pozrieť a páči sa mi sledovať, že väčšinou, takmer vždy, odchádzajú naozaj nadšení z toho, že v takom relatívne zvonku malom priestore sa toho nachádza celkom dosť veľa. Pamätná izba, štôlňa, mnohé ďalšie veci, takže toto je tiež také zaujímavé. A skús približiť, aké zážitky alebo hodnoty by si návštevníci mali odniesť zo stretnutia s Dežom Hoffmanom, z takého fiktívneho stretnutia s jeho dedičstvom v podobe fotografií. Čo môžu vidieť? Koho vlastne fotil Dežo? Tak nás veľmi fascinuje to všetko, čo Dežo Hoffman dokázal a to nás vlastne aj inšpirovalo k tomu, aby sme teda zriadili nejaké múzeum alebo nejakú pamätnú izbu Deža Hoffmana. A veľmi sa nám páčil ten fakt, že človek, ktorý sa narodil tu v Banskej Štiavnici a v takomto zvonku úplne obyčajnom domčeku pri Trojičnom námestí, tak dosiahol naozaj veľmi veľa. Stal sa jedným z najlepších fotografov na svete vo svojej dobe a fotografoval všetky veľké hviezdy svetového showbiznisu, najmä teda hudobníkov, vo svojej dobe, najmä po druhej svetovej vojne v 50. až 70. rokoch. Takže to boli napríklad Beatles, Marlene Dietrich, Marilyn Monroe, Louis Armstrong, Sophia Loren, Marlon Brando, Charlie Chaplin, Bob Marley, Rolling Stones, Frank Sinatra, Agatha Christie, napríklad aj spisovateľka, fotografoval aj členov britskej kráľovskej rodiny, bol kamarát s Ernestom Hemingwayom, takže a toto je ešte taký, áno, a toto je ešte taký veľmi skrátený zoznam tých ľudí, s ktorými spolupracoval. Nás tu navštívil napríklad aj člen kapely Deep Purple, Don Airey, klávesák v roku 2019. Tak ten mi rozprával o tom, ako sa stretol s Dežom Hoffmanom a ako im manažér hovoril, že chlapci, oblečte si na seba to najlepšie, čo máte, pretože zajtra príde skvelý fotograf, ktorý sa volá Deezo. Deezo Hoffman. Deezo Hoffman, ja. Tak to bolo také milé. Deezo. A ako vidíš súčasnú návštevnosť? Chodia ľudia, zaujíma ich táto téma? Chodia, akože my sme veľmi radi, že ľudia chodia, že to nejde nejako do zabudnutia alebo do stratená, lebo práve, že my si myslíme, že aj to, čo dokázal Dežo Hoffman, a keď si spomínal napríklad to fiktívne stretnutie, tak ja osobne by som si z takého fiktívneho stretnutia s Dežom určite odniesol to, že naozaj je to pre mňa mimoriadne inšpiratívne, že človek ako on, ktorý žil povedzme v takých pomeroch ako my, len v inej dobe, samozrejme oveľa náročnejšie ako je súčasná, pretože sa narodil ešte počas monarchie, potom bola prvá svetová vojna, druhá svetová vojna a tak ďalej, ale bol z toho istého mesta ako my dvaja napríklad a naozaj sa stretával úplne že so špičkou svetovej kultúry, svetového umenia, a s rôznymi aj politikmi, spisovateľmi, osobnostiami, o ktorých sa učia deti v škole.
A čo je najlepšie, tak to nebolo tak, že on by ich nejako naháňal, nejako sa im doprosoval a dúfal, že možno mu nejako odpíšu, dovolia fotiť, ale práve, že on bol nimi vyhľadávaný. A bolo to aj preto, že nielen, že dobre fotil, ale sa k ním správal ako k úplne bežným ľuďom, ako keby to boli kamoši, a častokrát aj boli. A to sa práve, že aj mnohým tým hviezdám, tým celebritám páčilo. A plus vynikajúco fotil a keď bolo treba kvôli nejakej dobrej fotke si lahnúť alebo niekam vyliesť, vyskočiť a tak ďalej, tak nemal problém to spraviť. Takže... Dežo bol známy aj tým, že sa snažil zachytiť takú akčnosť, nie? Taký pohyb a vidno to aj na tých Beatlesových fotkách, že buď sú v nejakom výskoku alebo v nejakom pohybe. Robil fotku aj tú známu cez ten prechod, tu práve nerobil. Tu práve nerobil a na to sa veľa ľudí pýta, takže niekedy už aj najprv radšej poviem rovno, že Dežo Hoffman bol prvý profesionálny svetový fotograf, ktorý fotil Beatles, urobil najviac fotiek Beatles na svete, fotil ich celú dobu počas trvania ich kariéry, oni ho veľmi rešpektovali a uznávali, ale tú fotku na prechode nefotil on. takže tak, ale zaujímavé je napríklad to, že naozaj, čo sa týka Beatles, ešte keď si predstavíme, že Beatles, asi si myslím, že môžeme povedať, že boli najväčší hudobný fenomén v nejakej, by som povedal, že novodobej histórii. Asi neviem o žiadnej inej kapele alebo hudobníkovi, ktorý by dokázal spôsobiť v relatívne tak krátkej dobe ako Beatles, lebo to si tiež veľa ľudí neuvedomuje, že Beatles v podstate hrali len niekoľko rokov spolu, že to neboli desiatky rokov. A počas tejto doby si získali úplne celý svet svojou hudbou a Dežo Hoffman bol častokrát s nimi v lietadle, bol častokrát v hoteli na izbe, bol s nimi v backstage, nefotil ich niekde spred pódia alebo niekde z tribúny, mohol sa ich dotknúť, mohol im zavolať, mohol sa s nimi kedykoľvek rozprávať, takže boli veľmi dobrí priatelia. Tak ako teraz fotiť prvé dve pesničky, pokým nie je spotený interpret. Dovolujeme fotiť len prvé dve pesničky. Áno, niečo také. Akurát, že on si dal s tým interpretom potom ešte aj kávu, večeru a tak ďalej, takže boli veľmi dobrými priateľmi, najmä s Paulom McCartneym a s Ringom, čo sa týka Beatles, ale preto ho v podstate mali aj títo umelci radi, že on bol veľmi taký, by som povedal, bezprostredný. Čo tam je? Máme tu lopatovanie. No, tu je dôkaz, že sa proste pracuje na tom dome stále, každú chvíľu. Takže dúfam, že to poslucháčov veľmi rušiť nebude. Ja som počul o Dežovi, že on má nejaké vojnové skúsenosti, čo sa týka záznamu druhej svetovej vojny. On mal, by som povedal, veľmi bohaté vojnové skúsenosti, pretože on začínal ako vojnový kameraman, čo nie je úplne najjednoduchšia práca, profesia, hlavne v tej dobe, kedy on začínal, okolo roku 1934, 35, 6 a tak ďalej. Tak vtedy, keď si vieme predstaviť, veľmi nebol zoom, neboli nejaké drony, ktorým si priletíš. Zoomovalo sa nohami. Pribehneš bližšie, odbehneš ďalej. Áno, presne, takže Dežo mal tiež len takýto zoom a jednoducho začínal tým, že jeho prvá zahraničná cesta viedla do Etiópie, kde mal natáčať inváziu Mussoliniho vojsk, talianských vojsk. Lebo Benita Mussoliniho vtedy napadlo, že by bolo možno celkom fajn to tam nejako obsadiť, žiaľ. Takže Dežo Hoffman bol pri tom a mal to nejako dokumentovať a v tom čase pracoval pre, dá sa povedať, že najväčšiu filmovú spoločnosť na svete, pre americkú 20th Century Fox. Oni ho poslali v roku 1936 do Barcelony, do Španielska, kde mal natáčať olympijské hry, lenže situácia sa vyvinula trošku inak. A tam si zase generál Franco povedal, že by bolo fajn tiež to tam trošku ovládnuť a vypukla španielsku občianska vojna. A tu Dežo Hoffman dokumentoval spoločne so známym fotografom Robertom Capom a Ernestom Hemingwayom. Spoločne vstúpili do tzv. Interbrigád a dokumentovali to, čo sa tam dialo. A potom, keď sa Hoffman usadil vo Veľkej Británii, tak tam spolupracoval aj s československými letcami, s československou armádou, s odbojom, ktorý sa vlastne formoval v Británii. Takže
dá sa povedať, že má také veľmi bohaté vojnové skúsenosti a potom po druhej svetovej vojne si otvoril fotografické a nahrávacie štúdio v Leicestri v Anglicku a neskôr sa presťahoval do Londýna a tam si v podstate v takej umeleckej štvrti zriadil svoje fotoštúdio a začal najprv tým, že fotil pre rôzne hudobné časopisy takých lokálnych umelcov a prefotografoval sa vlastne až k Beatles, Rolling Stones, Sinatrovi a mnohým ďalším. Skús nám priblížiť, ako prispieva kultúra a história, ktorú rodný dom reprezentuje tu v Banskej Štiavnici a k okoliu a ako prispieva k obohateniu miestnej komunity alebo celkovému vnímaniu Slovenska. Viem, že rôzne médiá majú záujem o to propagovať rodný dom Deža Hoffmana, chodia, robia s tebou články, rozhovory. Ako tá kultúra vlastne, ktorú tento dom reprezentuje, vplýva na to okolie a komunitu v Štiavnici? Toto sa tiež nejako v priebehu toho projektu v celom tom procese vyvíja, pretože sme začínali tým, že sme rekonštruovali tento dom a venovali sme sa teda najmä tým stavebným prácam. Možno by som ešte spomenul, že aj tie práce si väčšinou teda zabezpečujeme sami a tak svojpomocne, alebo nám častokrát aj pomáhajú priatelia, známi, rodina a tak ďalej. To, na čo si sa pýtal, sa vyvíjalo a vyvíja neustále, ale veľmi nám pomáha to, že sú mnohí ľudia, ktorí vidia zmysel v tom, čomu sa venujeme. A máme napríklad veľmi dobrú spoluprácu s britskou ambasádou, kde môžeme tiež svojím spôsobom reprezentovať Banskú Štiavnicu týmto projektom a snažíme sa s britskou ambasádou aj rozvíjať nejaké dialógy o tom a nejaké plány o tom, že by sme chceli vlastne aj tento projekt posunúť trošku ďalej do sveta a chceli by sme, aby sa o ňom dozvedeli aj vo Veľkej Británii, na čom aj my pracujeme už niekoľko rokov tiež a taktiež vlastne sa snažíme prispievať možno tým, že sme teda tento dom zrekonštruovali a že aj tento priestor tu v rodnom dome a v jeho okolí postupne opeknieva, že už to nie je ruina, okolo ktorej sa ľudia boja prejsť, ale že naozaj sa to tu zveľaďuje a myslím si, že je zaujímavé aj to, že máme veľa priaznivcov nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. Točili sme vlastne aj také video s jedným talianským influencerom. Na základe tohto videa sa mu ozval jeden pán z Kalifornie, s ktorým sme teraz v kontakte, ktorý natáča film o Dežovi Hoffmanovi, respektíve o hudbe 60. rokov v USA. Písali nám ľudia z Argentíny, navštívili nás ľudia z rôznych krajín tu v rodnom dome, také blízke krajiny ako Česko-Polsko to nerátam, lebo tí chodia stále, ale boli tu ľudia napríklad z Malajzie, z USA, z Izraela, z Ruska, z rôznych krajín, z Argentíny už spomínanej, takže možno, že aj takýmto spôsobom prispievame, že aj tento projekt a Dom Deža Hoffmana je jednou z takých tém, ktoré vedia Banskú Štiavnicu nejako, by som povedal, spropagovať možno aspoň nejakou malou troškou, ktorú robíme aj takto vo svete. Keď sa náhodou dostal k jednému dopisu od faninky, aby niekto nafotil byť lesákov, neváhal a vyrazil do Liverpoolu s foťákom. Mal dovolené fotiť ich len 3 hodiny, nakoniec ich fotil 3 dní ako člen rodiny. Urobil foty, čo sa používajú dodnes, rozbehli sa kontakty a prišiel progres. Šťavničan Dežo spravil dieru do sveta, Šťavničan Dežo fotky boli jeho parketa, Šťavničan Dežo predbehol svoju dobu, no zažil jej pravú podobu. Ja som pár rokov dozadu, neviem, či je to rok alebo 2, videl jeden skvelý klip, ktorý ste robili s Vašom Vačkovcom. To je miestny reper banskoštiavnický a text bol veľmi dobrý, to by som sa chcel opýtať, kto písal text, na základe čoho, ako to celé vlastne vzniklo, takýto klipík. Veľmi zaujímavá vec, ktorá sa dá nájsť na YouTube, ak by ste vyhľadávali. Tak celé to vzniklo tak, že nejaký čas som nad tým premýšľal, že by bolo super spraviť niečo, čo by priblížilo Deža a to, čo robíme, mladým ľuďom.
Nevravím úplne, že nás navštevujú alebo navštevovali len ľudia povedzme 40, 50, 60 plus. A chodí dosť veľa aj mladých ľudí, ale predsa len som nad tým tak viacej uvažoval, že bolo by super nejako priblížiť Deža mladým. A veľmi sa mi zapáčila proste myšlienka, že spraviť nejaký takýto klip a ideálne nejakú takú rapovú skladbu o Dežovom živote. A zároveň som nechcel, aby to robil niekto, kto ako keby nemá vôbec žiadny vzťah k tomu, vieš, aby to nebolo také neosobné, ale chcel som, aby to bolo trošku také osobnejšie, tak som oslovil Vaša. Tým, že je odtiaľto, zo Štiavnice, a čo je zaujímavé, tak má narodeniny presne ten istý deň ako Dežo Hoffman, 24. mája. Sa podarilo. Čo som ja mimochodom ani nevedel, to som zistil, až keď sme sa o tomto nejako rozprávali, až keď si on naštudoval nejako Dežov životopis. A Vaša som poznal už predtým a páčilo sa mi, čo robí. Tak som ho oslovil a ten skvelý text, o ktorom si hovoril, napísal on. A ak si dobre pamätám, tak sme ho ani nejako extra neupravovali, nemenili, možno ak tak nejaké úplne, že drobné detaily, ale mám pocit, že veľmi ani nie. Takže ako sa hovorí, že on to dal na šupu, takýto text. On si vlastne zahral Deža v klipe. Áno, áno. Klip sa natáčal tu v dome, Vašo si zahral Deža a vlastne ten klip, tá pieseň rapová mapuje Dežov život od narodenia až po koniec a vlastne taká hlavná myšlienka toho klipu naozaj mala byť tá, že sme chceli ľuďom ukázať, že Dežo bol taký, by som povedal, že obyčajný, skromný človek, ktorý sa správal ako taký ujo k ľuďom, ako boli Rolling Stones, Beatles, Hemingway a podobne. Dobre, takže ak by náhodou poslucháči chceli vidieť pesničku, vieš presne ako sa volá? Dežo? Dežo Hoffman. Dežo Hoffman sa volá? Vačkovec, autor je Vačkovec. Áno. A pieseň sa volá Dežo Hoffman. Výborne, tak nech sa páči, skúste nahliadnúť na YouTube. A mňa ešte napadla taká zaujímavá vec, že v podstate vidím tu v miestnosti vystavené Dežové fotky. To je také jednoduché pri prestavbe domu napríklad nájsť nejaké negatívy na povale, alebo niečo sa tam povalovalo a z toho si potom tie fotky vyvolávate, alebo akým štýlom vlastne získavate fotky, ktoré Dežo nafotilo? Tak toto je veľmi dobrá otázka, že či sa niečo povalovalo na povale, ale žiaľ nepovalovalo, pretože Dežové fotky sa zachovali v Británii, kde teda Dežo Hoffman pôsobil, aj nakoniec zomrel a veľkú časť jeho pozostalostí odkúpili rôzne firmy, fotobanky, napríklad aj Shutterstock, ktoré vlastnia v súčasnosti licencie na jeho fotky. Tam mám aj ja fotky. Tak, jedna z fotobank, kde mám fotky. Hej. Takže ak by ste chceli Mariana podporiť a podporiť aj tento super podcast, tak si môžete kúpiť na Shutterstocku jeho fotku. Alebo predplatné na Patreone, v ktorom budeme so Šimonom rozoberať viac vecí ohľadom cestovania. A teraz sa vrátime zase, malá odbočka. Koniec reklamnej vsúky. K pôvodnej téme. Musím si spomenúť rýchlo v pár sekundách, že čo som chcel povedať. Tie fotky ako získavate? Áno, ďakujem. Že tu v dome sa nezachovali žiadne, keďže ešte možno by som spomenul, že Dežo Hoffman sa tu síce narodil, ale potom takú tú aktívnu svoju kariéru alebo ten svoj život fotografa prežil najmä v Británii. A my tie jeho fotky kupujeme z Veľkej Británie, objednávame ich z Británie. A nejaké sú samozrejme aj v iných krajinách a dajú sa zohnať aj z USA, ale prevažne z Británie ich objednávame, kupujeme a pre tie firmy, ktoré ich vlastnia, aj pre fotobanky, je to v podstate veľmi veľký a veľmi významný biznis. Pretože keď chce ktokoľvek na celom svete použiť napríklad fotku Beatles na tričko, leták, do knihy, do klipu, niekde a nebodaj ešte na nejaké komerčné účely, tak jednoducho treba za každú tú jednu fotku a za každé to použitie platiť. Čiže spraví sa nejaká licenčná zmluva, ktorú treba potom plniť vlastne aj finančne, aj podmienkami. Áno, že v podstate my aj keď tie fotografie máme z Británie zakúpené s tou licenciou, tak my s nimi nemáme právo nejako ďalej nakladať a nejako ich ďalej rozmnožovať a využívať.
môžu byť tu, v tomto priestore vystavené. Takže nie je to žiaľ s tými fotkami úplne také jednoduché, ako by si možno niekto myslel, že však na dome ich je kopa, to stačí len zarámovať, vystaviť alebo vyvolať. Nie je to tak, vlastne tu nebol ani jeden negatív, ani jedna fotka, všetko je z Británie. Pretože tu sa nezachovali, samozrejme, nemali sa ani prečo. Áno, lebo však tu nebývalo, už potom sa odsťahol. By sa skôr nejaká kolíska jeho možno, alebo cumlík, neviem. Kolíska, som počul Kolínska. Aj Kolínska. Tu nevieme, akú používal. No, to nie. Neviem, či v 3 rokoch, keď odtiaľ to odišiel, asi skôr používal tú kolísku ako kolínsku. Aj keď človek nikdy nevie. Výborne. Ja by som sa ešte dotkol takého toho tvojho cestovania, tvojho cestovateľského ducha. A akým spôsobom vlastne vzniklo to, že si poblúdil po rôznych východných krajinách? Viem, že ty si bol v podstate scout a skauti majú blízko k takému labzovaniu po svete. A rád by som sa teda opýtal, čo všetko si videl, čo si zažil, nejaké zážitky potom schováme aj za Patreon stenu. Tak dúfam, že máme dosť času, ako som ti vravel na začiatku. Času máme dosť, nejdeme na film s 24 obrázkami, ideme na zvukový záznam iPadu, takže v podstate máme času koľko len chceme. Dobre, lebo ja som ťa upozornil na začiatku, že ak načrieme do týchto vôd, čo sa týka cestovania, tak tam mám nejaké zážitky a veľmi rád o tom rozprávam, pretože cestovanie milujem a veľmi odporúčam každému, aby cestoval po svete, spoznával nové miesta, nových ľudí a aby možno aj nejako sa nad tým zamyslel, že naozaj to nie je také náročné, ako si mnohí ľudia myslia, lebo veľa ľudí napríklad argumentuje, že však to stojí kopu peňazí alebo že nevedia žiadny jazyk. Ja som stretol po svete toľko ľudí, čo nevedelo absolútne žiadny jazyk, ktorí sa snažili napríklad po slovensky rozprávať s Gruzíncom niekde na nejakej autobusovej stanici. Slovák rozprával po slovensky, Gruzínec po gruzínsky, nerozumeli si ani slovo, ale vyzeralo to, že výborne pokecali a boli spokojní obidvaja, takže to nie je žiadny problém. A ako si povedal presne, u mňa sa to začalo na tom skautingu, pretože aj môj brat bol skaut, aj moja sestra. Obidvaja sú starší, takže samozrejme ako správny mladší brat som to odkúkal od starších súrodencov a dá sa povedať, že odjak živa som videl, ako cestujú prevažne tu po Slovensku. Veľmi často chodili aj na tzv. Putovné tábory, na tzv. Puťák, že si zobrali proste veľký batoh, naložili si tam 10-15 kg jedla, oblečenia, topánky a tak ďalej. A týždeň chodili po prírode tu po Slovensku. A ja som bol tiež na nejakom takomto napríklad putovnom tábore. Veľmi sa mi páčilo chodiť tu po Slovensku a potom som videl aj na nich, že aj oni začínajú chodiť niekde do zahraničia, tuto kúsok napríklad do Maďarska, do Česka, do Poľska a potom už sa posunuli ďalej, že už išli dokonca na Ukrajinu, dokonca na Krím. A čo teda je teraz trošku už problematické kvôli tým zmenám, čo sa tam stali. Ale vtedy boli na Kríme a to si pamätám, ako aj doma rodičia prežívali, že idú na Ukrajinu, že tam je to nebezpečné, že tam ich hneď za hranicami okradnú a že to už kto vie, kedy ich najbližšie uvidia. Potom najlepšie bolo, keď domov prišla pohľadnica od brata, že pozdravujú z nebezpečnej Ukrajiny. Ale akože nič sa im nestalo, všetko bolo v pohode, ľudia boli milí. A to ma asi tak tiež inšpirovalo. A veľmi ma to ťahalo práve už od malička do takých fakt, že odľahlých alebo netradičných destinácií. Takže najprv som tak ako cestoval prstom po mape a pozeral som si, že kam by som išiel. A potom už keď som videl teda aj na súrodencov, že takto chodia, tak hneď ako sa dalo, tak som išiel aj ja. Chodili ste nejaká partia, alebo sám si absolvoval tieto cesty, alebo akým štýlom? Tak mňa to v podstate vždy asi bavilo viacej v partii, lebo nie som úplne nejaký vlk samotár, takže vždy ma to bavilo cestovať v partii. Ale raz som bol aj sám, a to som bol napríklad na východe Rumunska, skoro až pri Čiernom mori, pri moldavských hraniciach. A to som išiel
takmer celú cestu z Banskej Štiavnice k mestu Brajla stopom. A naspäť už som išiel vlakmi. Takže to bolo také celkom tiež zaujímavé, že vyskúšať si to sám. A to som mal vtedy asi 18 rokov čerstvo, mám taký pocit. Aké je cestovať stopom? Nebal si sa, že natrafíš na nejakého masového vraha, ktorý sa preváža po diaľniciach? Vieš čo, keď sa tak spätne nad tým zamyslím, tak asi na tom stope bolo najnebezpečnejšie možno to, že nechcem povedať, že som bol nejaký že naivný alebo priblblý alebo niečo také, ale práve, že ja som nevnímal nejako extra nejaké riziká. Že vieš, tým, že som bol mladý... Mladí ľudia zvyknú, hej, tak ja som absolútne... Akože samozrejme, že hej, videl som kadejaké filmy a tak ďalej, tak kadečo mi napadlo, keď som niekedy stopoval, ale popravde nikdy ma to nejako seriózne nenapadlo, že by sa naozaj reálne niečo stalo. Ale musím aj povedať, že mi to vyšlo, že mi to vychádzalo, že mám prestopovaných, dá sa povedať, že niekoľko tisíc kilometrov som prešiel stopom a stal sa mi asi jeden prípad, ktorý bol že nepríjemný, ale nebol nebezpečný, iba bol nepríjemný a vyslovene, že nebezpečný ani jeden. Takže ja si myslím, že mám veľmi, veľmi dobrú stopovaciu štatistiku a musím povedať, že mňa stopovanie strašne baví a fascinuje, lebo neviem, možno, že niekomu to príde divné, ale mne sa to páči, že sa proste postavíš s obrovským batohom k ceste, nevieš vôbec, ako to dopadne, nevieš, kam dojdeš, nevieš, kde budeš spať, nevieš, s kým sa budeš viesť a iba stojíš pri ceste a veríš, že niekto čím skôr zastane. A ja mám práve, že z toho stopovania úplne super zážitky, že tí ľudia naozaj v 99% prípadov kade-tade po svete boli strašne milí ľudia, takže mňa to preto baví, že tie stretnutia s tými ľuďmi sú úplne super. Takže nové skúsenosti a spoznávať nových ľudí, áno. Tak ako sa zvykne. Áno. A práve že ja mám fakt taký zážitok, že strašne veľa tých ľudí, ktorí mi aj zastali a zobrali ma, a to je jedno, že kde, ja neviem, v Gruzínsku, v Rusku, v Kazachstane, v Maďarsku, hoci kde, tak boli fakt strašne milí a častokrát ma ešte pozvali napríklad na obed, alebo ma pozvali potom k sebe domov, alebo mi povedali, že vieš čo, tak keď tu budeš stopovať a už ti dlho nikto nezastane, tak tuto pracujem, príď sem a dáme si večeru. Takže fakt ako stretával som sa s tým, že ľudia sú veľmi milí a naozaj ani raz som sa nestretol s tým, že by som bol v ohrození života alebo že by mi reálne niečo hrozilo. Takže za mňa je stopovanie super a sú napríklad krajiny, kde je stopovanie relatívne bežné. Hej, na Slovensku už to nie je bežné, ale napríklad v takom Rumunsku na vidieku to je bežné, že sa postavíš niekde na dedine k ceste, obzrieš sa a pri tebe stojí nejaká babka, ktorá stopuje do obchodu do najbližšieho mesta, alebo nejaký chlapík, ktorý stopuje do práce a potom ešte tam stopuje nejaký ujko, ktorý ide na úrad niečo vybaviť. Takže niekde to je úplne bežné. A napríklad už v tomto spomínanom Rumunsku sa aj preto stopovalo úplne super. Takže určite odporúčam. A čo ťa lákalo vlastne do týchto východných krajín? Najviac ma lákali práve tie stretnutia s tými ľuďmi, pretože moja skúsenosť bola taká, že práve v týchto východných krajinách, a to je jedno či na Balkáne, ja mám veľmi rád Balkán, každú jednu krajinu Balkánu, ktorú som navštívil, som si veľmi obľúbil. Mám veľmi rád krajiny bývalého Sovietskeho zväzu, aj keď teraz sa to možno veľmi nenosí, alebo teraz je to trošku také sporné, ale cestuje sa tam výborne. Mám veľmi rád Strednú Áziu, Kazachstan a podobné krajiny. A mne sa strašne páčili stretnutia s tými ľuďmi, že tí ľudia sú naozaj ešte takí ľudskí, takí srdečný, úprimný, proste nezištne, zadarmo ťa pozvú domov, navaria ti. A to teraz nechcem, aby vyznelo, že som to zneužíval, že teraz si cestujem a ľudia sa o mňa starajú, ale je to proste fantastické, že stojíš napríklad niekde v Arménsku sa nám stalo, že sme stáli pred obchodom, iba sme sa rozprávali a prišiel chlapík a pýtal sa nás, že či sme turisti. Tak sme mu povedali, že sme. Tak sa nás opýtal, že odkiaľ. Tak sme povedali, že zo Slovenska. A on, že z Československa? A my, že áno, povedzme teda, že z Československa.
A on že super, tak idete ku mne na obed. A my že hej, tak dobre, tak ďakujeme za pozvanie. A on v tej sekunde zavolal domov žene, že má so sebou turistov z Československa a že nech niečo dobré navarí a že za hodinu sme u nich doma. A to bolo ako úplne bežné, to sa mi stalo veľakrát, takže toto je fantastické a neviem, akú máš ty skúsenosť, ale tu sa to bežne žiaľ už nestáva, takéto veci. No ja tých skúseností veľa nemám, ja som taký domaset, keď tak nejaká malá dovolenka niekde. Mňa by zaujímala taká vec, ako sa vo filmoch často zobrazuje, dajme tomu Ukrajina, rozheganý vlak v dezolátnom stave a strašne veľa opitých ľudí. Je to bežná prax, alebo dá sa vidieť aj také, aj onaké? Tak tieto krajiny, či už Ukrajina, Rusko a ostatné tieto krajiny bývalého Sovietskeho zväzu majú veľa podobných črt a veľa podobných vecí a možno aj také podobné klišé, ako si ty teraz spomenul o opitých ľuďoch a tak ďalej, sa spája s týmito krajinami. Ale sú to krajiny plné kontrastov. Napríklad aj, a to je jedno, či v Rusku, či na Ukrajine, sú miesta, ktoré sú extrémne chudobné, sú miesta, ktoré sú extrémne bohaté. Napríklad v Moskve žije najviac miliardárov na svete. Už druhá vec je tá, že či sú to miliardári s nejakým legálnym zdrojom príjmov, alebo či sa obohatili na úkor nejakého štátneho rozpočtu alebo ropy, ktorú tam majú. Ale jednoducho sú to krajiny plné extrémov. Ale ja som sa stretol s tým, že aj tí chudobní, aj tí bohatší ľudia sú častokrát, aspoň vravím, čo som ja stretol, veľmi milí, veľmi priateľskí a otvorení a obzvlášť ku nám. Že to je naozaj zaujímavé, že oni nepristupujú rovnako napríklad k nejakým, ja neviem, že Francúzom, Angličanom, ale naozaj my keď sme niekde povedali, že sme zo Slovenska, alebo teda z Československa väčšinou pre nich, tak úplne im zažiarili oči a veľakrát nám aj na rovinu povedali, že viete čo, že my máme s vami spoločnú históriu a ste Slovania, tak ako my, máte podobný jazyk a my vás pokladáme za proste takých nejakých našich bratov, že ste nám blízki. A vravím, že v súčasných okolnostiach politických to môže vyznieť kadejako, že nás pokladajú za svojich, ale naozaj som sa stretol len s veľmi pozitívnym prístupom. Napríklad sme boli v Kazachstane, v takom meste Balchaš, kde je také zaujímavé jazero, polka jazera má slanú vodu, polka má sladkú vodu a tá voda sa nezmiešava, že normálne keby si tam preletel dronom, tak by si videl, že polka má takú farbu a druhá polovica má takú farbu. A boli sme tam na takom trhu, bola tam pani, ktorá predávala nejaké šaláty, riasy a takéto dobroty. Tak sme tam prišli a opäť klasická otázka, že kto sme, lebo treba ešte možno povedať, že v týchto krajinách a na tých miestach, kde sme sa častokrát pohybovali, tak tam bežne nechodia turisti. My napríklad v tom čase, keď sme boli v Kazachstane, boli sme tam 8 dní, tak sme videli asi 2 turistov, aj tí boli len v hlavnom meste, v Astane. Akože samozrejme, že tam chodia ľudia a že tam môžeš postretávať turistov, väčšinou tam chodia ruskí turisti, ale takto mimo Ruska, tak tam veľmi ľudia nechodia. A nebodaj ešte v nejakom malom mestečku alebo dedinke niekde v horách, tak tí ľudia boli úplne v šoku, že sme tam. A raz sme tam napríklad spali u takého autobusára, pretože sme sa ho pýtali, že kedy ide autobus a on povedal, že ráno a povedal, že ak chceme, že môžeme buď prespať priamo v autobuse, že si môžeme zložiť spacáky a prespať a že on nás ráno zobudí, naštartuje a ideme, ale že to by nebolo úplne dobré a že on má ešte taký záhradný dom a že tam môžeme prespať. Tak vás sme spali u neho. Hej. Dobre, čo dobre si jedol alebo pil? A ja sa vrátim ešte k tej pani na tom trhu, čo som začal rozprávať a potom som sa zamotal s autobusárom, že ona nám povedala na rovinu, že viete čo, tak vy keď ste turisti, prišli ste sem, ste z Československa, to je úplne super, tak ja vám dám zľavu. A bol tu kedysi nejaký Francúz, tomu som nedala zľavu, ale vám dám, lebo vy ste naši. takže takto to tam oni celkom majú. A keď už rozprávaš o trhu, čo dobre si jedol alebo pil v týchto krajinách? Ja mám veľmi rád takú špecialitu týchto krajín, to je kvas.
nápoj z chleba, nealkoholický nápoj z chleba, ktorý sa vyrába tým, že sa chlieb vykvasí a je to vlastne také sladké. Má to veľmi takú zvláštnu chuť, chutí to asi niečo ako keby si zmiešal pivo a kofolu, by som povedal, ale je to teda nealko. A oni to tam čapujú normálne na uliciach z takých cisterien. Normálne zaparkujú cisternu plnú tohto kvasu a na plastovej stoličke nejakej bielej tam sedí nejaká teta, ktorá má jednu pokladničku a teraz prídeš tam a za pár šupov si dáš parádny vychladený kvás, čo je úplne super. Takže toto. No a potom by som asi odporučil, napríklad v Arménsku bolo také zaujímavé, taká kombinácia, čo tu sa bežne nejedáva a trošku taká možno zvláštna. V Arménsku boli najpohostinnejší ľudia, akých som stretol kedykoľvek na svete, tam to bolo fakt super. Tam nás pohostilo 7 rôznych ľudí v priebehu asi 7 alebo 8 dní, že fakt to vychádzalo, že čo deň to návšteva, čo sa mi fakt nikde inde na svete nestalo. Častokrát sa opakovalo menu melón, klasický červený melón, syr, taký ako, my si môžeme predstaviť, že taký syr ako balkánskeho typu, taká hruda, a káva. A ešte chleba, taký ako skysnutého cesta. Čiže melón, syr, chleba, káva. Čiže to je také celkom zaujímavá kombinácia. Taká bežecká. Taká bežecká, že ti na stôl nachystajú za tanier melónu, za tanier chlebov, za tanier syra a riadny črpák poriadnej kávy. Aký si mal pocit, že vás zvali domov na takéto pohostenie alebo ubytovanie skôr takí jednoduchší ľudia alebo nejakí takí, že bohatší? No ja by som povedal, že skôr tí jednoduchší, ale mali sme skúsenosť, že pozvali aj bohatší a ktorí vyrástli možno v jednoduchosti a ja som naozaj skôr mal takú skúsenosť, že možno bez ohľadu na to, v akých podmienkach tí ľudia žijú, tak skrátka oni majú v tej svojej kultúre a srdiečku vrité to, že hosť je proste veľká vzácnosť a oni aj zvyknú hovoriť aj Gruzínci napríklad, že hosť je darom od Boha a naozaj podľa toho sa aj správajú k tým hosťom. Ja som si veľakrát hovoril, že o nás Slovákoch sa hovorí, že sme pohostinní, ale keď som bol v týchto krajinách, tak som si hneď zároveň tak v duchu povedal, že žiaľ, nechcem nikoho uraziť, ale nie je dostatočné. Že akože ak my sme pohostinní, tak neviem, ako mám ich nazvať, že oni sú úplne, že riadne pohostinní. My sme raz bývali u jedného chlapíka v Gruzínsku, v dedinke Gumaty a týždeň tuším, alebo nejakých, asi 5 dní. A to je bývalý policajt Goderdzi a on bol policajtom aj v čase, keď tam bola vojna v Južnom Osetsku. A vravel, že on chodil denne po ulici s pištolou, lebo oni mali v Gruzínsku strašne veľké problémy v 90. rokoch. Tam normálne bežne sa rabovali obchody, tam bola obrovská chudoba, veľmi tam prekvítala mafia a kriminálne kadejaké gangy. A on vravel, že on denne musel chodiť, aj keby išiel, že vysypať smeti, tak proste s pištolou, lebo to tam bolo strašne náročné. Ale teraz sa situácia tak zlepšila v posledných rokoch, že napríklad minulý rok, myslím, že gruzínske mesto Batumi bolo vyhlásené za top turistickú destináciu na svete. Získalo také prestížne ocenenie a celkovo je Gruzínsko pokladané za jednu z top najrýchlejšie sa rozvíjajúcich destinácií, čo sa týka turizmu na svete. Takže, a určite odporúčam, je to moja asi jedna určite z najobľúbenejších krajín. Takže toto je tiež také veľmi zaujímavé. A ešte keď som spomínal tohto Goderdziho, tak to bolo také zaujímavé, že len aby som ľuďom priblížil, ako to možno vznikne. Že my sme sa nikdy ani raz k nikomu z týchto ľudí nepozvali. Hej, že to nie je tak, že teraz my tam niekde cestujeme a niekoho odchytíme a teraz sa ho začneme pýtať alebo nejako doprosovať, že či by sme u neho nemohli prespať a tak ďalej. To vôbec tak nie je. To sme ani raz nikdy nerobili, ani nebudeme. Proste tam tí ľudia sú tak spontánni a tak otvorení, že my sme napríklad v tomto Gumaty
prišli do obchodu, do takých malých potravín rodinných a tam sme sa začali rozprávať s tými, ktorí tam predávali, s tými majiteľmi. A teda keď zistili opäť klasika, že sme turisti a že sme z Československa a tým, že sme ovládali aj jazyk, tak sa im to veľmi páčilo, že sme sa vedeli porozprávať. Pozvali nás k sebe domov. Pozvali nás na obed. Akým jazykom ste sa dohovárali? Tak my sme sa rozprávali s nimi po rusky, lebo to je v týchto všetkých krajinách bývalého Sovietskeho zväzu v podstate taký nevyhnutný jazyk, že tam s angličtinou veľmi nepochodíš. Takže ruštinu a oni vedeli po rusky tiež dobre, takže dalo sa s nimi dorozumieť v pohode. A ono, keď ovládaš jazyk, tak to strašne veľa dverí otvára. Ja som síce hovoril, že to není nevyhnutné k cestovaniu, ale samozrejme, že to vie pomôcť. A veľmi nám to pomohlo aj tu, že sme sa s nimi dali do reči, pozvali nás na obed, uvarili nám obed, urobili kávu a potom sme išli z obchodíku preč a iba sme z toho ich obchodíku vyšli a prišiel tam tento Goderdzi aj s manželkou Jelenou, ona bola Ruska, on bol Gruzín a pozvali nás k sebe domov. Tak sme išli k ním a ostali sme u nich teda, ako som spomínal, skoro týždeň, ale medzičasom prišiel k ním aj ich sused Vachtank a začal sa s nimi hádať, že my nemôžeme bývať u nich, ale že on nás pozýva k sebe a že my musíme ísť k nemu. Tak ste mali 2 týždne za obstarané ubytovanie. No, spravili sme taktickú chybu, ale ostali sme u Goderdziho, ale bolo to super, on nás aj povozil po meste, poukazoval nám, ale Vachtank s tým bol dlho nespokojný, že jednoducho nejdeme k nemu a sa mu to nejako nezdalo, ale... Tam sa doslova bijú o turistu. Áno, ale najlepšie je, že tí ľudia to nerobia preto, aby si im ty zaplatil nejaké strašné peniaze. Oni už aj, keď si niečo vypýtajú, tak v podstate sú to úplne že drobné, ale oni to, vieš prečo robia? Oni to robia preto, že pre nich je to prestíž aj v rámci tej dediny, že si ty býval práve u nich. Aha. Pretože tým, že oni v tej kultúre majú zakódované, že hosť je darom od Boha, tak oni sa tak akože aj seba prezentujú, že práve u nich je ten hosť a turista ešte zo zahraničia, z Európy, hej, že pomohli pocestnému a robia to úplne nezištne. A od nás si, keď sa tak nad tým zamyslím, za stopovanie si odo mňa asi raz vypýtal niekto peniaze, že ma odviezol a za takéto, že ubytovanie alebo pozvanie nikto nikdy. Akože my sme im aj dávali peniaze alebo aj núkali, ale väčšinou si nikto ani nechcel zobrať, lebo pre nich je to urážka, že ty im zaplatíš za to, lebo oni to nerobia pre peniaze. To je zaujímavé. A bol som na jednej prezentácii z takýchto ciest, čo si robil a pamätám sa, že si tam spomínal nejakého chlapika, čo vás viezol 300 km alebo... A aký to bol príbeh? To asi narážaš na chlapíka, to bolo na Sibíri. To bolo na Sibíri, to bolo veľmi zaujímavé stretnutie. Tam sme boli v časti Sibíri, ktorá sa volá Altaj. To je také krásne pohorie, ktoré prechádza cez Rusko, Čínu, Mongolsko a Kazachstan. Boli sme vlastne kúsok od mongolskej hranice a tam sme chodili 8 dní po horách. Tam nebol žiadny obchod. Najbližší obchod bol asi 30 km odtiaľ a medzi tými 30 kilometrami od obchodu k nám nebolo vôbec nič, len divoká príroda. Tam dokonca neboli ani turistické chodníky. Tam boli len vychodené nejaké chodníky, ale neboli ani označené, ani žiadna infraštruktúra, žiadne hotely, penzióny, reštiky, parkovisko, nič. Proste len príroda a práve preto sme tam boli. A s týmto chlapíkom, on sa volal Míša, Michail, sme sa stretli tak, že sme boli pri ľadovci pod horou Belucha, to je najvyššia hora na Sibíri. A fotili sme si ten ľadovec. A on prišiel, že či by sme ho s tým ľadovcom neodfotili. Tak sme ho odfotili, on bol nadšený a potom sme tam pár dní chodili po tých horách a stretli sme ho pri takom jazere.
A on zrazu kričal Slovákia, Slovákia, hej, akože Slovensko, Slovensko, tak sme sa obzerali, že kto tam vykrikuje na Sibíri, že Slovensko, Slovensko. On si nepamätal, hej, on si nepamätal, ako sa voláme, ale pamätal si krajinu a vidíš, a posun je, že už to nebolo Československo, ale Slovensko. Tak sme prišli k nemu a on sa nás pýtal, že či sa máme ako dostať do mesta. A keď on povedal, že do mesta, tak preto povedal do mesta a nepovedal do ktorého, lebo najbližšie mesto bolo 500 km, to bol Gorno-Altajsk. Čiže to ako keby, že povieš tu, že ideš do Zvolena, 30 km, tak oni presne majú, že Gorno-Altajsk, najbližšie mesto je 500 km. No a my sme mu povedali, že hej, že vieš čo, máme sa ako dostať, že ide autobus. A on nám povedal, že aha, tak ak chcete, môžete ísť autobusom, aj keď on až tak veľmi nechodí, ako si myslíte, ale tak môžete nám čakať, lebo v týchto krajinách ešte to ma na tom cestovaní baví, že tam veľakrát nikdy nič není tak, ako sa zdá. Že tam keď ti aj povedia, že chodí autobus vtedy a vtedy, tak je veľká šanca, že buď nechodí vôbec, alebo chodí úplne v inom čase. Takže autobus je ako smrť, nikdy nevieš, kedy príde. Ale príde. Ale zase niekedy to dopadne aj dobre, že prespíš u autobusa a doma. takže niekedy to je takto. No a tento Michail sa nás teda pýtal, že či sa máme ako dostať. A potom nám dal takú ponuku, že viete čo, že ja tu mám auto, môžete ísť so mnou autom, ale máte vodičák? A my, že hej, máme. Prečo? A on hovorí, že viete čo, že ja tu idem do sauny s kamarátom a trošku aj popíjať a relaxovať. A keď sme videli, že čo všetko ťahá do tej sauny, tak nám bolo jasné, že asi veľa neodšoféruje. A bola s ním akože veľká sranda, lebo... Zoberiem vás na 500 kilometrov. Hej, čiže dopadlo to tak, že nám povedal, že zoberiem vás, ale budete šoférovať vy, moje auto. A dohodli sme sa, že sa stretneme na tom mieste zase neskôr. Tak sme sa stretli za nejaké 3 hodinky. A on 3 hodiny bol v saune a pil tam pivo, vodku a koniak. Takže asi si vieš predstaviť, ako to dopadlo. Aký vyšiel, vysaunovaný. Aký vyšiel, nadšený. No a bolo to tak, že on mal inak dosť dobré auto, také nové Subaru. Tak sme sadli do toho jeho Subaru, on si sadol k nám a ešte nám povedal, že viete čo, ale sadnite si dozadu a tuto vedľa, že prvých 30 km je najnebezpečnejších, tak to musím odšoférovať ja. Čiže to nás celkom pobavilo, že sme sadli do auta s chlapom, ktorý práve vyšiel po 3-hodinovom pití v saune a on šoféroval to auto. A ešte keď si to predstavíme nejako tú situáciu celú, tak my sme neboli niekde, že ideš po nejakej rovnej, krásnej ceste s hladkým asfaltom, čerstvým, voňavým, ale my sme boli proste aj v rámci Ruska na dosť takom odľahlom mieste a v horách a tam bol prameň rieky Ob a my sme išli popri tom prameni a popri tej rieke Ob a on bol vlastne v takom pod takým zrázom, čiže tá cesta, po ktorej sme išli, bola vlastne ako keby pri takom zráze, ktorý mal niekoľko desiatok metrov a bol vlastne nad tou riekou. Takže tie prvé kilometre mi nebolo úplne všetko jedno. To bolo tých prvých 30 nebezpečných. Hej, čiže dopadlo to tak, že prvých 30 nebezpečných musí odšoferovať on, lebo my by sme to nezvládli podľa neho. Stretajúce autá zmestili sa, či? Zmestili, neboli žiadne incidenty. A potom si už sadol za volant kamoš, odšoferoval to ďalej on. A čo bolo zaujímavé, tak sme išli cez jednu dedinu a ten Míša zrazu začal kričať, že tuto zastav, že tu do tej brány. Tak sme tam odparkovali a vraví, že tu mám takú rodinu. Začal nám vysvetľovať, že kto to je. To nám vlastne nevedel vysvetliť, že k tomu to síce je, ale že sú rodina. Tak sme išli k nemu. A on zase, keď zistil, že sme turisti z Československa, hej, zo západu, ale ich, tak nám pripravil grillované jelenie mäso. To bolo z jelenia maral, ktorý tam žije v tej časti Sibíry. Bolo to veľmi dobré. A dal nám aj nejaké jedlo na cestu. A bolo to úplne super stretnutie, on bol úplne nadšený. A potom sme išli ďalej a zrazu pri takom obchode začal kričať, že tuto, zastav. Tak sme zastavili.
A on vybehol do obchodu, alebo teda vybehol je možno silné slovo, do obchodu a keď sa vrátil, tak mal v ruke obrovskú tašku plnú jedla a pitia a to kúpil pre nás. A on nám kúpil ovocie, nejaké džúsy, minerálky a tak ďalej a proste dal nám za obrovskú igelitku jedla a to bolo akože pre nás pohostenie na tú cestu. A bol veľmi zaujímavý tento chlapík, lebo my sme dúfali, že za druhou zákrutou zaspí vzhľadom na jeho aktivity, ale on celú cestu, my sme s ním išli 7 alebo 8 hodín v noci a on celú cestu rozprával a prebrali sme všetky témy od počasia cez politiku, Putina, vtedy bol Obama, tuším, aj o Obamovi rozprával, potom rozprával, že kedysi tancoval sambu, potom rozprával o traktoroch Belarus, čo sa vyrábali v Bielorusku, proste všetky možné témy a celú cestu, celú noc rozprával a potom, keď sme teda úspešne zaparkovali v tom Gorno-Altajsku, tak nám vytiahol z kufra taký obrovský melón červený a to nám daroval, že to máme za odmenu, že sme ho odviezli. A vravel, že teraz, už keď je v Gorno-Altajsku, takže ide dneska na svadbu. Takže to tiež mohlo byť celkom zaujímavé. A s ním bola ešte zaujímavé taká posledná vec k nemu, že sa nás pýtal, že kam ideme ďalej z Gorno-Altajsku, tak sme mu vraveli, že ideme do Moskvy. A on, že dobre, že tak ak chcete, tak ma vysadte v Gorno-Altajsku, ja pôjdem na svadbu. A zoberte si moje auto a nechajte mi ho v Moskve. A my, že čo? Že veď Moskva je 3500 km odtiaľ, že ako to, že si máme zobrať tvoje auto a nechať ho tam. A on hovorí, že no tak normálne si ho zoberte a tam mi ho necháte na letisku a ja si ho potom prídem zobrať. A my, že a čo ak ho tam nenecháme? A on, že no tak to by od vás nebolo veľmi milé. Dobre, tak riadna dôvera teda. No a naozaj by nám ho nechal. A tam akože ľudia fakt nemajú problém, už keď si ich trošku človek získa, tak tam veľa vecí, ktoré by sa zdali nemožných, tak sú možné. To sa nám potvrdilo aj s taxikármi, tam bolo bežné, že nám taxikári núkali na Sibíri, že nás odvezú do Moskvy. A my, že však ale to je 3500 km tam, 3500 naspäť. Nevadí, zoberiem si dovolenku. No, a on presne povedal, že vieš čo, že pohode, že ja teraz zavolám žene, že prídem domov za 2 týždne a ideme. Tam ako nič není problém. Takže toto bol taký dobrý zážitok s týmto Míšom. Dobre, ja si myslím, že sme naplnili čas aj nadmieru. Máš ešte niečo také, čo by si chcel spomenúť, alebo to môžeme uzavrieť v kľude? Tak vravím, že s týmto cestovaním môžeme niekedy spraviť nový podcast čisto len o cestovaní. Ja by som ti veľmi pekne chcel poďakovať za tvoju účasť v podcaste Točto a za veľmi zaujímavé rozprávanie, či už o rodnom dome Deža Hoffmana, alebo o týchto tvojich cestovateľských záležitostiach. Takže niekedy možno ešte raz pri inej téme a na dlhšie. Takže ďakujem pekne. Naším hosťom bol Šimon Martin Šafarík. Dal som aj že? Dal som že? Dal si aj že. Ďakujem krásne, priatelia, že ste to so mnou zvládli až do konca a verím, že sa vám páčilo aj rozprávanie o Dežovi Hoffmanovi, ale aj o cestovaní a určite odporúčam aj v rámci cestovania napríklad navštíviť rodný dom Deža Hoffmana, ale aj pocestovať po svete alebo aj tu po Slovensku, lebo určite to stojí za to. Super, ďakujeme ešte raz, pekný večer, majte sa krásne. Ďakujem, ahojte. Ahoj.